Takže milé, príjemné, teplé, vlhké, slnečné, možno aj snehové popoludne vám prajem, vážení diváci a diváčky. Je tu opäť program Unplugged, kde sa nehrá vôbec Unplugged, ale s elektrikou, ale ovšem naživo. Žiadne playbacky sa to nepoužívajú a máme tu dnes skupinu, ktorá má názov Zóna A. Neexistuje. Neexistuje.
nechajte obavy o tento svet. Vedieme ho správne, tak jak to má byť. Sú isté problémy, sú isté ťažkosti, sú nové programy, sú nové možnosti. Len žiadne obavy, len žiadny strach. Dodržujte zákony a počúvajte nás. Len žiadne obavy, len žiadny strach. Dodržujte zákony a počúvajte nás. A keď nie hneď, tak už od niekoho sú tu už náznaky obratu a zmeny. A keď nie vy, tak možno vaše deti. A keď nie oni, tak možno niekto iný. Len žiadne obavy, len žiadny strach. Dodržujte zákony a počúvajte nás. Len žiadne obavy, len žiadny strach. Dodržujte zákony a počúvajte nás. Dodržujte zákony a počúvajte nás. Len žiadne obavy, len žiadny strach. Dodržujte zákony a počúvajte nás. Len žiadne obavy, len žiadny strach. Dodržujte zákony a počúvajte nás. Ďakujem za mohutný potlesk. Všetci tleskajú určite za obrazovkami televíznymi. Vážení diváci televízni aj netelevízni, aj hociakí, ktorí to práve pozeráte, toto bola punková, alebo toto je punková skupina Zóna A. Zóna A existuje vraj už aspoň 10 rokov. Hovorím to dobre? Počkaj, musíš hovoriť do tohto mikrofónu, prosím ťa. Už si mi to aj hovoril. No, 12. Už 12 rokov. Ale myslím, že nie v tomto istom zložení a vy ste takí dvaja mohikáni alebo dvaja hlavní členovia tejto kapely, ktorí sú tu od začiatku, nie? Som predstavil, to je gitarista Leďo. Ahoj. A spevák, ktorý má prezývku takú zaujímavú, musím ju dokonca po písmokách povedať. K-O-N s mekčením Y a K, čiže Koník. Ahoj. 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 Potom sú ešte dvaja pohlavní členovia skupiny Miko. Počkaj, musíme sa uhnúť, aby ich bol. Čiže Miko, bubeník. Dneska to zoberieme tak nejak. Väčšinou sa predstavujeme na konci, čiže Miko a Lump, ne? Ja som počul, že ho volajú Lump. S Lumpom máme problémy, lebo mu hrozne vrčí basa, takže to vždy musí teraz sťahovať. Som zvedavý, keď to zabudne vyťahnuť a nebudete počuť basu vôbec. Nebudem to nejak rýchlo zdržovať. Kapela si tu štúdiu vlastne preto, lebo im vyšlo nové CDčko. CDčko sa volá V životnej forme. Áno. Nie som si taký istý, alebo uvidíme, jak to teda bude. Teraz nám to ukážu, či naozaj to životná forma. Vlastne, ja myslím, že hrajte ďalej. Čiže ďalšie pesničky. Voda už je iná. Za starých čiast, keď si bol jedným z nás, strapaté vlasy a zicher je pár. Ten istý čas, spletujme sa zás, nevadil nám ani policajný mráz. Kde ste, kde tam, kde ste, kde, i čo ste bez tisíhnu témali. Kde ste, kde tam, kde ste, kde, voda už je iná. Kde ste, kde tam, kde ste, kde, a kde sú vaše ideály. Časy odvíjala si dávno, ďaleko preč, ďaleko preč. Nechápem, ako zmeni si sa mohol tak. Tvoj výzor asi nebol presvedčením. Ta
kariéra, drogy, manželstvo či plat. Toto nie sú veci, kvôli ktorým sa ja zmením. Kde, ty čo ste, ste zvyhnuté mali. Kde, voda už je iná. Kde, a kde sú vaše ideály. Časy chodili a lasy dávno, ďaleko preč. Opica je ďalšia pesnička. Také pivočko sa nenájde. Na pieseň, neviem, ktorá to ešte bude. Volá sa Y. Do školy nechodíš. Tak robiť nemusíš. Čo chceš, to ukludneš. Pasu nedostaneš. Máš stále prasiny.
Viny sú vždy iní. Tak volí šluptáka. Odrež si divákov. Koník, prosím ťa, hovorili sme o tom, že už existuje vlastne 12 rokov. Mohol by si povedať o tých začiatkoch nejakých 12 rokov dozadu, keďže teraz máme 96, to je 84, že? Uh-huh. Kedy vlastne? To už bolo vlastne po svetovom punku, alebo ešte nie? V takej tej hlavnej vlne. Jak to bolo? Kedy boli Sex Pistols v ktorých rokoch? 76 až 78. Kam to prišlo takto? S takýmto skozom? No. Jak si sa ty k tomu vlastne dostal, že punk práve? Cez rádio Rakúsku sme počúvali Ed Rye, v rádiu a tam bol punk, tak sa nám páčilo, tak sme začali hrať ho. No a tak ho hráme stále ďalej. A za tých 12 rokov mám pocit, že tiež ste zažili svoje úskalia a nejaké vrcholy a pády, lebo o vás sa vraví, že to je naozaj teda hlavná bratislavská punková kapela, legenda bratislavského punku, Zóna A. Vlastne viem, že po oddelení niektorých členov z vašej staršej zostavy vznikla, mám taký pocit, že Slobodná Európa, že? Áno. Ktorá je tiež takou nejakou, ak neviem, či teraz oni vôbec existujú, ktorá je tiež takou nejakou kapelou, ktorý sa hovorí, že áno, toto je Zóna a Slobodná Európa, tak to sú tie punkové kapely. Ešte myslím, že môžem do tohto doložiť X-tip, že? Jasné. Prosím ťa pekne. Mikovi no. O tom viacej, tak on by v tom mohol, lebo on je taký študent punku. Ty si študent punku? No tak idem k tebe, počkaj. Mám taký pocit, že vy si to tu háčete pán jeden na druhého. Nikoho z nás nechce rozvedieť, čo to tu je, aha. Miko, budem takto odzadu sa to pýtať, tak povedz mi niečo o histórii. Dozadu to mám velice rád. Áno, o histórii. Máte ako zlika. Výborne, o histórii punkovej kapely Zóny A. Keď si sa dostal ty vlastne k tejto kapele? Včera. Nie, tak povedz mi to naozaj. V 91. V 91. S Čupem, ako bývali členovia Lord Alex. Ja Lord Alex som už tiež počul, aké také... No ako... Čo? Tedy sme... Do Zóny. Do Zóny, v 91. Jasné, čo... Lord Alex hral tiež punk, alebo predtým si hral nejakú inú hudbu? Vždy iba punk. Stále, ty si len punkový bubeník. Počúvaj, máte aj nejaké pomalšie skladby takto, lebo ty udávaš to tempo z besilé. Máte tu aj, budete hrať aj nejaké pomalšie? No, teraz tá prvá hneď bude taká veľce pomalá, volá sa, že Mladosť. Mladosť bude? No tak ju nechajme teda. Tak zahrajte Mladosť. Posledný Mohikán. Ďakujem.
provokuje, nikto sa nevzpiera vláde, nikto sa nesnaží byť sám sebou, prečo? Nikto už neprovokuje, každý radšej pochoduje, a dlží krok s vodou z televízie. Poslední nebe, poslední vojka. Nemá žiadne idoly, pozná len vlastné zákony, nemení názory zo dňa na deň, jak ty. Hore sú z neho zrození a chcú ho vidieť pri zemi, ako sa plazí a prosí o milosť. Posledný rebel, posledný nojka. Poslední rebel, poslední mohikán. Niečo pre vás, milé deti. Striko Donald. V lete s nami chodí každý deň, tedy sa vždy najviac na své. Každý deň sme u vody, užívame prírody, oh yeah. Skáčeme z mostíka hlavičky, a balíme mladé kacičky, líbí dobrou náladou, okulisu za hlavou, oh yeah. Slnko svietí podalák a sklinko do nás stále chváta, slnko svietí podalák a chcem šupan ještě hudák, oh, Wacko Donald, oh, Wacko Donald. Poďte s nami chodí každý deň, tedy sa vždy najviac na smer, celý deň sme u vody, užívame prírody, Snieka zima to ma nebaví, sedím doma sám bez nálady, Slnko svieti podalák a striko do nás stále chváka. Slnko svieti podalák a chcem šupať ešte huliaka. Oh, Wacko Donald. Oh, striko do nás. Wacko Donald. Wacko Donald. Wacko Donald. Striko do nás. Wacko Donald. Striko do nás. Quack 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 qu
Škoda, že naozaj ten burlík potrestu nie jeden do Donald sa mi celkom páčil. Ja som to povedal tak blbo, ako keby sa mi ostatné veci nepáčili, ale to neviem rozoberať. Vieš čo, my sme sa bavili o tom, že 12 rokov vlastne už hráte. Ja viem, že bola taká era, že bol punk svetový na výslení, potom to nejak upadlo, potom sa čítalo, že punk is dead a neviem čo všetko. A potom po nejakej dobe sa začali zjavovať všelijaké nápisy, dokonca aj v Bratislave, že punk is not dead. Tak ako to vlastne s tým punkom je dnes? Dnes, koľko tých punkových kapiel je napríklad dnes v Bratislave? Alebo ty máš pre nás, zrejme mám pocit, že vyhrávate v Čechách aj na Slovensku dosť, mám taký pocit. Čiže by si mohol, je hodne ešte tých punkových kapiel a je hodne punkových fanúšikov? Na Slovensku je to také akože punk is dead, že? A v Čechách je to tak, že tam je veľa kapiel, veľa klubov, veľa fanúšikov dobrých. Na Slovensku je to naopak málo kapiel, málo klubov, málo fanúšikov. To ale mám pocit, že má každý žáner okrem dancefloru na Slovensku tento problém. No, možno je to možné. A vyhrávate hodne aj v Čechách, že? Hlavne v Čechách. Hlavne v Čechách. Čo to znamená, prosím ťa, hrávate v nejakých kluboch alebo v nejakých väčších sálach, alebo hlavne festivály, alebo proste už nemáte dnes problém, máte také meno v tých Čechách, že môžete si dovoliť samostatné koncerty, príde hodne ľudí. Tak tých 100 až 200 chodí do tých klubov, my máme po tých kluboch, prípadne festivály v lete, jasné. A ako to vyzerá v tých kluboch? To sa síce pýtam, mám pocit, že väčšiny kapiel, ale skús mi ty povedať zo svojho nejakého pohľadu v tých kluboch, ako to tam v tých Čechách vyzerá. Viem, že tam je tam už aparatúra, vieš, tieto všetky, čo zaujímavé problémy muzikanta a po prípade ľudia, ktorí by sa tam chceli dostať, čo tam môžu dostať okrem hudby, či tam je ešte nejaké občerstvenie, alebo nejak to... Výborné pivo je tam, jasné, za to tam chodíme hlavne ne ani kvôli tej hudbe, kvôli tomu pivu. Potom ešte, čo je tam dobre? Najďa by zase mohol niečo povedať. Vím, že si stratil niť rozhovor, ja sa takto pretočím, aby nás bolo vidieť. Počkaj, všetko, kamera. Neotáča sa stále chrbtom. Leďo, ale teba sa spýtam niečo iné. Nerozumiem. Leďo, náha! Hej! Už som tam. Ja som si všimol, že doteraz si nezahral ešte ani jedno jediné solo ako správny gitarista punkový. Čiže mám taký pocit, že vyznávaš naozaj tú filozofiu toho prvého hlavného punkového gitaristu, Steve Jones sa volal, že? Som Sex Pistols, že sola nehrám, pretože ich nemám rád a preto, lebo ich neviem, čiže ich nemám rád. Asi tak toto nie si povedal. Keby sme mu ich nezakázali, tak by ich aj hral. Ja som taký tajný Jimi Hendrix, ale oni mi to nechcú dovoliť. Takže mám asi v celom programe dvojhodinovom mám asi jedno solo. A budeme aj tu počuť? Budeme, no. Na to sa teda neviem, či je to solo, ale... Už bolo, ne? Už bolo? Ja už bolo. Som si v tej rýchlosti nevšimol. Takže prosím vás, ďalšiu nejakú pomalšiu skladbu, keby ste mohli. Je to, poprosím. Prosím vás, nepláčte sa sem dopredu na to pódium, tu nás sú káble, ukľudnite sa, čo? Zvukár je nervózny potom z toho všetko. Deň D. Prosím vás, dievčatá, prezente sa na túto stranu ku mne. Mám dnes ten správny pocit, zabudol som, čo je súcit, mám. Každý kolkol, mě už jak po mně teraz spolkol, věm, budu skvělý těm. Čas nás kvědru, ale já nedám ruky hore. Čas nás kvědru, ale já nedám ruky hore. Co to celé hladko, cítil jsem se pritom sladko, tak. Ako nikdy predtým. Krik, hreva šalený rako, krvavé tela, čo som odmakol, dám, vám zanechám. Čakám, kým prídu, ale ja nedám ruky hore. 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 Chlapi.
nastupí. Nič nevydržia impotenti ústaty. Namyslené smrady a pokrytecký hady. Byl šopat nad nás ty zarady. Schopný a hlúbý, žialivý a tupý, a nič nevydržia impotenti ústaty. Namyslený smrady a pokrytecký hady, vyšiel pať nad nás bez zarady. Veškerú pilkany stále sa len stiažujú, s termami sú v prdeli, iba nás obťažujú. Posteli sa prekvalujú, moči sa je hotovo, paličky strach majú z toho, že sa začne na novo. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Neschopný a hlúbny, žalivý a tupý. Nič nevydržia impotenti ústaty. Namyslené smrady a pokrytecký hady. Vyvyšovať nad nás bez zarady. Pa, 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 pa. Na tom... Oni boli priateľia, oni boli susedia. Boli to milí ľudia, pomohli ti ešte. Nie je to dáno ešte, podívi aj kvám. Nie je to dáno ešte, radšej zabúdaj. Na tom brza nič nie je, na tom podívo svete. To, čo bolo už nie je, tak čo mi na to povede. Tak čo? Teraz sme nepriatelia, čítal som to v novinách. Vyhnať sa by je ich treba, toto je cesta vládu zmená. Čo na tom však prednedávno chodili aj nám. Čo na tom, že prednedávno radšej zabúdam. Na tom preca nič nie je, na to chodí vo svete. To, čo bolo, už nie je, tak čo mi na to poviete. Na tom... Preča nič nie je, na to chodí vo svete. To, čo bolo, už nie je, na čo mi na to poviete. Na to preča nič nie je, na to chodí vo svete. To, čo bolo, už nie je, na čo mi na to poviete. Tak teraz ste si páni práve zapletli dobre káble, ale asi takto má byť. Musíte sa poprechádzať. Tak, tak to nám nepochodujú, to je len vymieňanie káblov. Koník, prosím ťa, posiem na chvíľočku. Ty nemusíš pochádzať, ty si nezapliekol kábel, keby som mal takýto mikrofón. Takto. Poďme k tomu vášmu novému CDčku. Má názov v životnej forme.
Už je v obchodoch, alebo? Už je v obchodoch. Že v obchodoch. Ktorá firma ho, prosím, že pekne vydala? Vydala ho Monitor. EMI. Jaroslávik. Takže pozdravujeme ho. To ale určite nie je vaše prvé CDčko, pokiaľ viem. Viem, že už vy ste už nejaké tie hudobné nosiče nahrali. Môžeš mi povedať, koľko a kde? Také. Albumy 4. Máte 4 albumy? Prvý bol v Opuse, bohužiaľ. Druhý bol. Prečo bohužiaľ? Však to bolo jediné, čo kde sa dalo nahrať zase na druhej strane, nie? Vtedy už aj možno, že bolo niečo iné, ale neviem. Nejak to nevypalilo dobre. Potom bolo u ANK, Petra Ružičku, to je náš manažer. A tretie bolo také spomienkové, u Pavianu. Tam boli tie staré pesničky. A teraz je štvrté s novými pesničkami v životnej forme. Koncertujete teraz s programom, ktorý je zložený väčšinou z nových vecí, alebo jak to? Lebo niektoré kapely hrajú vždy najnovšiu celú platňu a pár starých naozajstných flákov, alebo niektoré kapely hrajú tak, že proste, že zoberú len to, tie hity kvázi z tej novej platne a hrajú len všetky osvedčené hity. My hrajú tak, aj hity, aj nové hity, aj staré. Nové ešte moc nevieme aj tu nás ako texty, ešte si musíme tu nás pozerať, lebo to sú také nové vesničky. To si diváci nevšimajú, že takto stále spieva smerom dole. Iba roky hráme, tak ešte sa nezapamätal texty. Sú niektorí muzikanti, ktorí spievajú svoje pesničky už 20 rokov a majú stále ešte text pred sebou, ale nebudem predstavať, že ktorý. Ja to nie som. Prosím te pekne, niečo hrajte. Dievčatá, ide pesnička, ktorá vám poradí ako na to. Skoč pod vlak. Skoč pod vlak, pusti si plen. Dám, dili, dám, dili, dám, dám, dám. Daj si tomu práškou a stane vyček. Dám, dili, dám, dili, dám, dám, dám. Kulku do hlavy a skoč na vodě. Dám, dili, dám, dili, dám, dám, dám. Podrež sa, nech už ťa nevidí. Dám, dili, dám, dili, dám, dám, dám. Je stále na rieka, že nemáš meni a se na čas. Podrží plyn. Dám, dili, dám, dili, dám, dám, dám. Daj si kopu práškou a sa nimi čin. Dám, dili, dám, dili, dám, dám, dám. Kuku do hlavy a skoč do vody. Dám, dili, dám, dili, dám, dám, dám. Podrež sa, nech už ťa nevidí. Dám, dili, dám, dili, dám, dám, dám. Je to zlé a je to dobré, je to správne, alebo nie nikto. Neviem! Poďme, je to zlé.
ty to nevieš, nikto nevie, nič, nič. Je to smutné či veselé, je to v móde, alebo nie, nikto nevie. Je to zdravé, je to chore, ideme do ľudí hore, nikto nevie. Je to falošné či pravé, je to pravé, alebo nie, nikto nevie. Je to drahé, je to lacné, je to škaredé či krásné, nikto nevie. Kde ste boli? Hoboti. Toto mi neznelo až tak veľmi punkovo. Začalo to skoro jak reggae, by som povedal. Nie je to tá vec, ktorá teraz chodí aj v rádiách náhodou? Ne, to je iná. Ako sa volá tá piesnička, ktorú som počul? To taká... Ľudia v pohybe. Budete ju hrať? Nemôžeme ju hrať, lebo... To sú síce dýchy rôzne, že? Bez dýchov a bez klávesov to vyznieva. Bez klávesov a bez dýchov to vyznieva. Ne je tak dobre. Prosím ťa, hovorili sme o tom, že hráte v Čechách rôzne. Vieš mi povedať, snáď kvôli nejakým fanúškom, ktorí by radi na to prišli pozrieť, teraz najbližšie budúcnosti, kde budete hrať?
Slovan. V Plzni. Nerob, ja držím Interu, nevykrikuj tu zase. V Plzni, v Ústí nad Labe, v Tepliciach, 18. možno, že v Trnave, teraz on je októbra. Alebo asi tam budeme hrať, čo je také dosť blízke. Pre bratislavských fanúškov, hrali ste, viem, že v Rock Pop Jazze minule, keď ste mali krst platne, budete hrať niekedy teraz? No, možno, že v novembri zahráme, ale asi v Lúčku, ne v Rock Pop Jazze. A na Slovensku si povedal vlastne jeden až dva koncerty. To znamená, že nebudete vôbec hrať tohto roku už na Slovensku, nikde východné, stredné Slovensko sa vás nedočká. Ledo je východňar, robí to o tom niečo. Poď sem, ty si východňar. Táto ty z východu, nie? Poď sem. Tá. Nerozumiem otázka. Budete hrať niekedy aj na východnom Slovensku, strednom Slovensku tohto roku ešte? Budeme. V Trnave, 18. východné od Bratislavy, to je pravda. Ne, počkaj, keď myslíš taký ďaleký východ ako Košice a tak, tak asi nie. Páni, teraz to je taká otázka na všetkých snáď, to som si tak hrozne teraz pripravil na vás, filozofickú otázečku. Ja viem, že filozofia punku je, alebo taký jeden z hlavných nejakých sloganov je no future. Všetci sa rozkázali. Inteligentní ku mne. Čiže no future, žiadna budúcnosť. Pre nás ideológ hlavný. Tak počkaj, ty si ešte nič úplne nepovedal, tak skús. Pust, tak nezavádzaj nám tu na predkameru, prosím ťa. Dovolíš takto. Takže no future, pankáči hovorí stále no future, žiadna budúcnosť, ale vlastne vy máte pred sebou peknú minulosť a mám pocit, že aj budúcnosť ešte stále nejaká existuje, však človek alebo kapela, ktorá má dnes 5 nosičov, není až taká nejaká kapela hociaká, ale teba sa niečo spýtam, keď budeš stále otrávať. Ako to vlastne ešte stále, vy ste vôbec verili na túto filozofiu no future, alebo... Áno, verili. A ešte aj veríte? Áno, aj veríme. No ale ako sa to spája s tým, že keď no future, tak potom na čo cvičiť, na čo vymýšľať nové skladby, však aj tak to hneď je všetko zle, ne? My necvičíme, ne? Však my tam necvičíme. No ale nové, teraz je nové CDčko, tak na čo je potom to nové? Tak my žijeme len pre prítomnosť, ne? Pre budúcnosť. No nechajme to tak, prítomnosť, budúcnosť, čiže terajšia prítomnosť, zóna a ďalšia skladba, ktorá sa volá, poď prečítame to spolu. Smrdi nudou. Čiže môžem povedať ja? No to bude ešte oné, počkaj, ešte poviem oné, že to není pesnička zo zóny, ale to je pesnička z tej starej skupiny, jak sa volá Lord Alex. Lord Alex. Ktorú zložili títo ešte ľudia predtým, keď ešte nebola zóna. Takže teraz budeme mať možnosť konfrontovať, zóna bola, alebo konfrontovať vaše hudobné cítenie, by som to nazval. Čiže, ako som povedal? Smrť nudou. Co budeš, keď prídeš zpátky domov? Ak nemáš rodinu, si celkom odpísaný. Ak ju máš len starosti s tou telou. Tvoj život je už dopredu nadaný. Ja som tiež nudný, robím len blbosti. Robím doma žúr, žúr bez musí. Bavím sa sám do sebou. Udím sa do svojou povahou skurvenou. Ja nechcem zomrieť touto smrťou. Ja nechcem zomrieť touto smrťou. Ja nechcem zomrieť touto smrťou. Ja nechcem zomrieť. Mám zapraté oči, uši, nič nevnímam. Vezme, že som roztopený touto nudou. Mám v hlave prázdno a žiadne dušky nemám. To, že vôbec žijem, som už zabudol. Ja nechcem zomrieť touto smrťou. Ja nechcem zomrieť touto smrťou. Ja nechcem zomrieť touto smrťou. O, ja viem, že zábavy je všade dosť. Ja je zvyčný, on ten chudný host. Ja sa chcem zbaviť, teď to hrozné nudy. Pretože nechcem zomrieť touto smrťou. Ja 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 nechcem zomrieť. Ja nechcem zomrieť. Ja nechcem zomrieť,
Mám veľa dôvodov. Vraždy, lúbeže, proste zločin, samovrak, čo to zložil, nájdeš sa na ulici máti, násil je ti život vráti. Ľudia spravia všetko pre peniaze, drogy tie už nikto nevymaže, pravidlá, čo cestu ukazujú, zákony, čo stále zakazujú. Mám veľa dôvodov sa nestotožňovať, mám veľa dôvodov to ignorovať, mám veľa dôvodov sa nestotožňovať, mám veľa dôvodov. Lúbeže, proste zločin, tam obrav, čo z mosta skočil, nájdeš sa na ulici máti, násil je ti život vráti. Ľudia spravia všetko pre peniaze, doby tie už nikto nevymaže, pravidlá, čo cestu ukazujú, zákony, čo stále zakazujú. Mám veľa dôvodov sa nestotožňovať, mám veľa dôvodov to ignorovať, mám veľa dôvodov. Ešte rýchlo sem vlezem na chvíľu, lebo čas sa nám kráti. Ešte budem mať asi 4 alebo 5 minút, to pre vás znamená možno, že aj 2 až 3 pesničky. Čiže ja sa rýchlo rozlúčim s divákmi. Čiže ďakujem pekne za vašu účasť pri televíznych obrazovkách, že ste nás vydržali. Dúfam, že sa vám to dneska páčilo. O mesiac opäť dovidenia s Marianom Grexom. A tentokrát už nie, so zónou A. Čiže ďakujem pekne. Zóna A, nech sa páči. Pre pamätníkov repete. Nechceš ísť po svojom? Chceš si robiť, čo chceš? Ja si to postavím. Nikdy nedosiahneš, a tak ma počúvaj. Daj sa na boja. Nikdy nedosiahneš, a tak ma počúvaj.